Milí diváci, vitajte pri sledovaní televíznych správ na RTV Stará Pazova. Verejný podnik Srbiagaz od 1. októbra bude účtovať čiastku za spotrebu plynu nie za meter kubický, ako to bolo doteraz, ale za kilowatt hodiny, čo je praxou na burze. Nová metodológia určovania spotreby nebude vplývať na cenu plynu, ktorý sa doručuje užívateľom. Únia syndikátov osvetových pracovníkov Srbska dnes zverejnila, že v prvý deň školského roka bude prebiehať štrajk. V tých školách, ktoré sú zahrnuté v spomenutej únii, bude štrajk trvať 30 minút. Na 1. septembra sa plánujú organizovať aj protestné zhromaždenia, pochody a konferencie v celom Srbsku. Osvetoví pracovníci žiadajú 20% zvýšenie platov, zníženie maximálneho počtu žiakov v jednej triede na 24 a majú aj ďalšie požiadavky. Národná služba zamestnávania dnes vypísala verejnú výzvu na realizovanie tohtoročného programu podpory zamestnávania mladých, ktorý nesie názov Moja prvá plata. Cieľom je zamestnať mladých bez praxe v privátnom alebo verejnom sektore na dobu 9 mesiacov, aby prax získali. Tohto roku sa plánuje prijať 10 tisíc mladých uchádzačov vo veku do 30 rokov, minimálne so stredoškolským vzdelaním a bez pracovnej skúsenosti. Mladí za svoju prácu budú dostávať plat, osoby s ukončenou strednou školou 25 tisíc dinárov mesačne a vysokoškoláci 30 tisíc. Program pozostáva zo štyroch fáz. Prvá fáza je určená výlučne pre zamestnávateľov, ktorí sa môžu do tohto programu prihlásiť, a to od dnes do 22. septembra. Príslušníci dopravnej polície pri lokálnej akcii kontroly v doprave, ktorá sa konala v noci z 20. na 21. augusta na území Sriemu, zistili spolu 29 priestupkov. Šoféri viedli motorové vozidlo pod vplyvom alkoholu alebo drog. Napríklad v Sriemskej Mitrovici odstavili z dopravy 56-ročného vodiča, ktorý šoferoval auto značky Passat s 3,49 promile alkoholu v tele. V Nových Bánovciach v Staropazovskej obci zastavili 30-ročného šofera, ktorý viedol auto značky Peugeot a bol pozitívny na kokain. Všetci šoféri, ktorí sa dopustili priestupku, boli zadržaní a privedení pred priestupkový súd. Polícia apeluje na všetkých účastníkov v doprave, aby dodržiavali všetky dopravné predpisy, a to kvôli svojej bezpečnosti aj bezpečnosti ostatných účastníkov. Situácia ohľadom koronavírusu je v Staropazovskej obci o čosi lepšia než v minulom období. Dobrou správou je, že sa eviduje stagnácia v počte pacientov, ktorí sa denne prídu dať otestovať, ale z druhej strany tie čísla sa ani nezmenšujú. Priemerne sa denne testuje okolo 90 pacientov, z nich asi 40% má pozitívne výsledky na koronavírus, čo je lepšia situácia, ako bola v júli, povedala pre RTV Stará Pazova riaditeľka Domu zdravia Stará Pazova Snežana Tabakovičová. Na prelome mesiacov júl a august bol zaznamenaný väčší počet pacientov na pediatrii. Teraz je stav stabilnejší, lepší, no otázkou je, či narastie počet malých pacientov, keď začne školský rok. Pripomíname, že v Starej Pazove COVID-ambulancia pracuje v dvoch smenách počas pracovných dní od 7. do 20. hodiny a v sobotu do 13.30. Počas víkendu na území Staropazovskej obce napršalo medzi 20 až 30 litrov dažďa na meter štvorcový. Zrážky boli rovnomerné a prispeli k zlepšeniu stavu cukrovej repy a zároveň sa poľnohospodárom teraz bude ľahšie obrábať pôda. Kvôli počasiu bola prerušená žatva slnečnice a soje, ktorá tohto roku prebieha o čosi skôr než po minulé roky. Členovia folklórneho súboru Klasy a Združenie pazovských žien pri Slovenskom kultúrno-umeleckom spolku Hrdinu Janka Čmelíka zo Starej Pazovy boli počas víkendu na Slovensku na 25. ročníku folklórneho festivalu v Hrušove. Okrem ľudových piesní, tancov a krojov boli na festivale predstavené aj staré remeslá a gastronomické špeciality južného Slovenska. Pazovské ženy sa predstavili s ručnými prácami a krojmi a priamo na mieste ukázali návštevníkom, ako vyšívajú a pletú. Folklórny súbor Klasy absolvoval tri vystúpenia, v ktorých predviedli choreografie s tradičnými piesňami a tancami staropazovských Slovákov a tým predstavili širokej verejnosti aj obec Stará Pazova. Na festivale sa zo Srbska predstavili aj detský folklórny súbor z Kysáča. V
Krčadíne sa od 25. do 28. augusta bude konať veľké umelecké zoskupenie Jubilejná 15. medzinárodná umelecká kolónia a konať sa bude v dome rodiny Jakšič na ulici Cára Dušana 64. Kolóniu oficiálne otvorí vo štvrtok 25. augusta o 20. hodine jeden z najväčších srbských básnikov Pero Zubac, ktorý predtým v dome Jakšičovcov odhalí bustu velikána srbskej literatúry Miki Antiča. V rámci kolónie, na ktorej bude výtvarne tvoriť 62 umelcov z 12 krajín, zároveň bude prebiehať bohatý program na scénach Bora Ďordevič a Arte. Okrem početných umelcov, literátov a hudobníkov vystúpi napríklad aj Duo Moderato, roková skupina Živa Istina a početní solisti. Udelené budú aj jubilejné zlaté medaily kolónie Krčadin a medzi inými medailu získa aj novinárka, naša kolegyňa Andelka Mali. Galéria SND v Kisáči usporiadala cez víkend vernisáž výstavy, na ktorej sa predstavuje 15 autorov, medzi nimi aj staropazovčania Ján Agarský, Marian Karavla a Jozef Klátik. Kurátorom výstavy je zakladateľ a predseda Galérie SND Michal Madacký a o autoroch a vystavených dielach hovoril výtvarný kritik Vladimír Valentík. Pri tejto príležitosti bol vydaný katalóg, v ktorom sa okrem iného uvádza, že v tomto roku jubilujú traja výtvarníci, jedným z nich je aj Ján Agarský, ktorý 30. novembra oslávi 60. Srbský tenista Dušan Lajovič sa zúčastňuje na ATP turnaji zo série 250 v americkom meste Winston-Salem, kde sa v prvom kole stretne so skúseným hráčom Talianom Fabiom Foninim, ktorý je momentálne 61. najlepším hráčom sveta. Posledný krát sa Fonini a Lajovič stretli v zápase vo finále turnaja v Monte Carle v roku 2019. Zo zápasu vyšiel ako víťaz Talian výsledkom 2-0 po setoch. V americkom turnaji sa teraz hrá o výhru 823 420 dolárov. Admiral Bet basketbalová liga Srbska začína 1. októbra. V dome basketbalu sa konalo žrebovanie, na ktorom klubu Dunaj zo Starých Bánoviec pripadlo poradové číslo 1, takže basketbalisti zo staropazovskej obce budú v prvých dvoch kolách domácim klubom, ktorý na svojom teréne privíta súperov. Najprv bude súperom klub Spartak zo Subotice a potom OKK Belehrad. Naši basketbalisti v ďalších kolách odcestujú na zápasy do Zemunu a Vršca. Klub trénuje už od 1. augusta pod vedením trénera Milivoja Lazičiča. V druhom kole futbalovej srbskej ligy skupina Vojvodina Podunavac v Belegiši prehral s Textilcom z Odžaku 1-2. Jednota prehrala v Bečeji od klubu s rovnakým menom 4-0 a Omladinac zremizoval v kole s Hajdukom 1912 výsledkom 0-0. V druhom kole vojvodinskej ligy skupina Juh Dunaj zo Starých Bánoviec prehral v Erdevíku so Slogou 1-0. Radničky z Novej Pazovy remizoval v Divoši s Hajdukom 0-0. A ešte druhé kolo Sriemskej ligy Sremac vo Vojke vyhral nad Hajdukom z Višničeva 2-0 a Jadran v Golubinciach vyhral nad Fruškogorcom z Mandelosu 2-0. Na útorok meteorológovia predpovedajú oblačné počasie len s minimálnymi slnečnými intervalmi a predpovedajú aj možný slabší dážď. Slabúčky vietor zo západnej strany, teploty od 19 do 22 stupňov. V následujúcich dňoch vyjasnenie a oteplenie s hodnotami aj nad 30 stupňov. A ešte pohľad do meninového kalendára. Dnes vo Vojvodine oslavuje meniny Františka, zajtra Vlastislav. Všetko najlepšie. Na dnes to už bola posledná správa. Dovidenia zajtra.